Vítajte v obci Chorváty, kde mám pre vás pripravený tento veľký pozemok na predaj. Má rozlohu 1386 m². Pozemok je v zastávanej časti obce. Je vhodný na užívanie aj ako letné sídlo, záhradka alebo len tak na relax. Obec je vzdialená do 40 km od Košíc a 16 km z Moldavy nad Bodvou. Na pozemku sa nachádzajú dve drevené chatky. Chata číslo 1 má malú kuchynku, spanie pre 6 osôb. Medzi chatkami je umiestnená vonkajšia terasa s grillom a priestorom na posedenie. Chata číslo 2 má bar a výčep. Výhodou je, že pozemok má už základy pre stavbu rodinného domu a k tomu stavebná dokumentácia. Inžinierské siete, elektrika, vodovod, vlastná studňa na pozemku, žumpa v základoch, plyn pred pozemkom, možnosť napojenia. Ak vás tento pozemok zaujal, príďte si ho so mnou pozrieť osobne. Moje meno je Jana Brenwasserová.